tie čísla a máš taký... A ďalšie, čo ma zaujíma, aby neboli konfliktní ľudia, konfliktní nie sú. Ale to, že čo robí firma, o tom neviem. A neviete nič o tej firme? Nie. Lebo to je firma... Teraz prvý krát počúvam. Good Roads. Ona sa až dopravu sa zaoberá. Gradu, kamión, ale... Kamióny, všetko. Nákladná doprava. To nie, nie. Ak si chceš prečítať celú exkluzívnu reportáž, nepremeškaj príležitosť, aby si si mohol aktivovať mesačné predplatné premium zadarmo.